Pokračujeme športom. Rožňavskí futbalisti majú za sebou dve stretnutia štvrtej ligy. Najprv v strede týždňa odohrali Rožňavčania pred domácim publikom výborné stretnutie proti veľkému Folkmaru. V riadnom hracom čase zvíťazili 4-1. Koncom týždňa však prišla nepríjemná sprcha. Disciplinárna komisia zistila neoprávnený štart Matúša Messnera, ktorý mal pre 4 žlté karty stať a potrestala Rožňavčanov kontumačnou prehrou a nezískaním bodu do celkového hodnotenia. Messner bude svojim spoluhráčom chýbať v nasledujúcich 5 stretnutiach. Mestský futbalový klub tiež dostal aj peňažný trest za výčiny fanúšikov počas stretnutia so Štítnikom vo výške 150 eur a za nepriaznivé správanie fanúšikov počas stretnutia v Rodňanoch vo výške 30 eur. Vedenie klubu už avizovalo, že nemá dostatok finančných prostriedkov na pokračovanie v súťaži. Napriek tomu odohrali futbalisti Rožňavy na domácom trávniku stretnutie proti Čani. Domáci začali dobre a po polčase viedli 1-0. Po zmene strán pridali domáci ďalšie 2 góly a zdalo sa, že je rozhodnuté. Hostia však nerezignovali, ale naopak bojovali ďalej a postupne znížili na rozdiel 1 gólu. Prekvapenie na svoj úkor domáci hráči na konci nedopustili a tak konečný stav Rožňavačania 3-2. Do listiny strelcov sa Varga zapísal 2 gólmi, Savčak 1. V tabulke sú Rožňavčania na 9. mieste. V ďalšom kole cestujú naši futbalisti na pôdu družstva Veľké Revištia. Dnes predpoludním nám v telefonickom rozhovore štatutárny zástupca futbalového klubu Jaroslav Strelka potvrdil, že finančná situácia sa mierne zlepšila a všetky družstva budú pokračovať v súťaži. Pre domácim publikom sa predstavila aj rezerva rožňavských basketbalistov. Druhá liga pokračovala prvým kolom play-off, v ktorom Rožňavčania na domácej palubovke privítali družstvo Prešova. Domáci nastúpili v takmer kompletnej zostave, posilnení o 4 hráčov z A tímu. Po veľkých rozdieloch v jednotlivých štvrtinách a po polčase 45-45 mali na konci pevnejšie nervy a viac šťastia domáci hráči, ktorí svojho súpera zdolali o bod 83-82. Najlepším strelcom bol Lukáš Kudela, ktorý dal 16 bodov. Odvetné stretnutie ich čaká najbližšiu nedeľu. Dramatické stretnutie, ale s nešťastným koncom pre našich hráčov majú aj basketbalisti Ačka. Tí v prípravnom stretnutí podľahli Egru 68-69. Najbližší víkend čakajú A družstvo dve ťažké stretnutia. Pred domácim publikom privítajú v sobotu 17. apríla o 17. hodine družstvo TU Slavia Košice a v nedeľu 18. apríla o 13. hodine družstvo Michaloviec. Zajtra 14. apríla sa na domácich stoloch predstavia stolní tenisti Geologu Rožňava. V 12. kole extraligy v skupine o 7. až 12. miesto privítajú družstvo Topolčian. Začiatok stretnutia je o 15:30. Toľko sa nám zmestilo do dnešného vydania. Teraz pokračujeme vysielaním v maďarskom jazyku a magazínom Plus, v ktorom sa dozviete zaujímavé informácie o Belgicku. Dovidenia a prajem príjemný zvyšok dňa.